Jak reagují, když tam přijedete, máte zkušenost pozitivní nebo negativní, nebo je to půl na půl? A väčšina z tých ľudí je spokojná, lebo idete niekomu pomôcť. Ale stalo sa mi už aj to, že ma vítalo malé dieťa, asi 4-ročné, takže malo ruky hore a kričalo od radosti. Takže ono to bolo tým, že videlo tie majáky. Tie majáky sú pre tie deti neskutočné. Fascinujúce. Áno, to keď idú deti zo škôlky, tak škôlka stojí, lebo my blikáme. Jo, jo. Stoja na chodníkoch a niekedy a vyžadujú si za to ulička. Takže, ale áno, je to o tom, že sú to služby. Tak ako je lekár, ktorý ide pomáhať, tak my ideme pomáhať. My pomáhame autám, ale pomáhame ľuďom, aby sa dostali. Hlavne domov a hlavne bezpečne. Už keď je to, sú tam aj ťažké nehody, sú tam aj úmrtia. Je to někdy velmi těžké, když tam máte někoho známého. Už se vám stalo, že jste takhle otahoval někoho? Jaký to bylo? Jak jste to zvládli? To je... Viete, ono sa musíte od toho odosobniť. Jednoducho už pri tej záchranárčine to bolo tak, že keď by som to bral tak, že sa ho bojím chytiť, tak ho z toho auta nikdy nedostanem. Ale keď tam prídete, že tam keď sú tam malé deti, keď sú tam ľudia, ktorí už sa domov nedostanú, ale im donesiete domov iba auto, vtedy to bolí.